Chcete sa naučiť nejaké jednoduché cvičenie na posilnenie kvadricepsu? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes vám ukážem, ako sa dá jednoducho posilniť predný stehenný sval kvadriceps. Postav sa chrbtom ku stene. Pokrč kolena približne do 90 stupňov a opri chrbát o stenu. Vydrž v tejto pozícii 15 sekúnd a potom sa vráť naspäť do východiskovej pozície. Pokiaľ si chceš cvičenie sťažiť, tak zdvihni jednu nohu a opri sa chrbtom o stenu. Po 15 sekundách sa vráť do východiskovej pozície a zopakuj to isté s druhou nohou. Tak ako pri predchádzajúcich izometrických cvičeniach, ktoré som vám ukazoval, aj tu platí, že dĺžku výdrže si môžete upraviť. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.